Ahojte, moje meno je Jakub Kovalík a toto je Ateliér komunikácie v médiu fotografie. Tento predmet je vyučovaný docentom Jozefom Sedlákom, doktorkou Petrou Cepkovou a doktorandom Petrom Lančaričom. Hlavným zameraním tohto predmetu je dokumentárna fotografia, výtvarná fotografia a konceptuálna práca v médiu fotografie. Podmienkami pre prijatie do tohto ateliéru sú osobné konzultácie so študentmi, kde si študenti prinesú vlastné portfólia fotografií a na základe toho vyučujúci určia, či sú vhodní kandidáti pre tento predmet alebo nie. Témy zadaní majú poväčšine spoločenský charakter, aby odzrkadlovali jednu spoločenskú situáciu vo svete. Skúmame ľudské telo, bytie človeka a podobne. A medzi ďalšie aktivity nášho ateliéru patria aj praktické workshopy, na ktoré sa dostanú študenti, ktorí sú aktívnejší a viacej sa zapájajú do fotografického procesu. Workshopy bývajú zamerané na dokumentárnu fotografiu a pracujeme tam taktiež s rôznymi sociologickými témami. Podmienkami absolvovania tohto ateliéru alebo tohto predmetu je odovzdanie sérii fotografií na väčšinou na dve témy, ktoré sa spracovávajú počas semestra. Je dobré témy konzultovať alebo svoje fotografické práce konzultovať s pedagógmi, aby sa následne celá fotografická séria vyčistila a bola ucelená. Témy, alebo teda tie fotografické série sa odovzdávajú počas skúškového obdobia najčastejšie.